Ahojte, tu je váš obľúbený youtuber Proster a dneska som tu s kamarátom. Čus! A dneska ideme otvárať Piggy hlavu, pretože dajme tomu, že sa vám ľúbilo Piggy video z Robloxu. Kto by nevidel, tak okamžite kúkajte na mojom kanáli. Dajte sa hlavne lajky a odbery a ideme na to. Takže skúsime to čo najlepšie otvoriť. Hurá. Tak, máme tu Piggy hlavu. Jak sa to vôbec otvára, to by ma tak zajímalo. Keď tak mi poradte, aby som to otvoril. Fajn, otvárame. A máme tu sáčiky. Mám tu aj rúrku. Kartónová rúrka. Koľko vecí tu je. Fajn, začneme prvou. A to je toto. To bude tá bejsbolka, tá rúrka. No, to určite. Máme tu očičko. Dám si ho na hlavu. Ne, až potom. Takže prvé bolo očičko. Chceš aj ty otvoriť? Tu bude plišačík. Tu bude plišačík. Tu bude niečo dobré. Lebo cítim tam. To je zraz cute, to je zlaté. Fajn. Ďalšia vec. Tu je niečo také gumové. To je tá bejsbolka. Alebo taká kosť. To potom naplníme vodou. Fajn. Tu je figurka. Je to cítiť. Pozrite sa. A ešte má aj tu Piggy vec. Tomu tam jak mám dať? To je gumové. Aha, chápem. To je na kolieskách. To je na kolieskách. Čumte na to. Na kolieskách Piggy. Invalid. Fajn, teraz ďalšiu vec. Dosť blbé sačky. Aha, to dobre, to sú diery. Zombie Piggy. Zombie Piggy. A s peknou rukou má. Dobre to vyzerá. Asi viete, čo tu je? Lego. Lego otvárame. To je návod. Tie sačky si nechám potom. To je návod. Takže tieto všetky figurky. To vyzerá dobre. Aj Lego sú tu. Aha. No my to postavíme. Už sme to postavali a pozrite, jak to vyzerá. Ona môže aj takto ohýbať rukou. To je jak skoro Lego. Hrobka. A ešte tu je hlina. A máme tu posledný boxík. A čo tu bude? Rypák. A to je ešte gumové. A diery na dýchanie. Po dlhých rokoch som nafúkal bejsbolku, alebo aspoň tú kosť, s ktorou sa to bude mlátiť potom. Pozrieme si figurky. Takže Legovú nemám ani... Plišačkové vyzerá veľmi pekne. A figurky sú tiež dobré. Po dlhých nervoch sme to tam narvali. Spolu s kamarátom do ruky. Like pre moje prsty. Sú úplne zničené. Vidíte môj palčák. A všetko si sa tam dáme. Takže toto sme dostali. Túto vec. Squishy. Lego sme dostali. Z čo mám radosť. Potom sme dostali veľkú šporkasku. Fajn. Potom sme dostali masku, ktorú si môžeme na seba dať. A veľkú bejsbolku sme dostali. Pozrite. Mega obrovská. Ježiš. To dám radšej za. Dáme to takto vyššie, nech vidíte všetko, čo sme dostali. A týmto naše video končí. Ak sa vám ľúbilo, dajte like. Ešte sem prídeme zombieho. A ešte túto figurku, čo som mal z minuleška. A vidíme sa pri ďalšom natáčaní nejakých rôznych hier. Ahojte. Čau. A zabudol som sa ešte zmieniť, že sú tam výborné plagáty. Pozrite, toto je prvý. Vyzerá veľmi pekne. A toto je druhý. Takže lajkujte videá a čus.